Takže čus, ja vás vítam už konečne u nového gameplayu. Sme tu zase z hry CZ1.6 a je tu so mnou hello. Zdravím. Hello. No, nič. Čo, ako sa máme? Ako sa máš? Na hovno bolí ma palec. Áno, lebo idioti musel dať predstavy nechej. Nehovor nechutnosti. Ty vole, ja neviem trafiť. Fuck you! Riešiš hlava. Ešte Bol, keď bol presne nado mnou, teda za mnou, teda, no to je... Ešte hrať. Trufaldino je ešte horší. Au. Tak nič. Áno. Takže vlastne prečo bola taká väčšia pauza? Bolo to preto, lebo sa mi nechcel natáčať. Proste som mi fakt nechcel. Došiel som z dovolenky a... Debil! Fakt sa mi nechcel. Budú sa. Fakt sa mi... Áno, keď nabíjam, že? Nepríjemné, čo? Fakt sa mi nechcel natáčať, absolútne som ani hrať hry nechcel. A tak jo. Potom som s Holovom už začal hrať Minecraft zase. Takže od znova. Je tu. Ahoj. Nechcem bunnyhop. Bunnyhop. Jo. Nech ty. Prečo to dáme? Neviem. Au! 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 Ty kokos, netrafíš. My sme strašne slepí. To je pro. Možno páčiť do toho. Jasné! To je vybrojné. Jak sa to robí? Au! Tak jo. Ty. Joštín to idem dať Joštín. Ja ťa vyžehlím. No, keď ma nedá trufaldy. Trufaldino. Jehlička je na hovno. Chcem prasa. Čo? Prasa. Prasa? Áno, ešte prasa? Neviem čo. Au. Ty si sám. To je jedno, ja to vyhrám. Tukvíš? Bez problému. To je najväčší pán. Áno! 15 hilt. Láme. Tak ty tam ide do ňou machine gunom. To je prasa. Aha, som pras. Niečo proti prasiatku? Nie. Prečo by som mal? Trufaldino je dole. Ups. No jasné. Koľko ti ostalo HP? 2 HPčka. To bola hnusná. Tas. Čo piku si dám? Teraz tu bude, kúkaj. Jasné, som ho nevidel. Čakáľko to ťa dal, ne? Hej, fair. Ale je. No ty nejsi to. Au. Vieš, že ja som ťa dal. Nie, a ja som myslel, že to ty. Ešte, že to nebol ty. No, až nevidím, hej! Áno, z jednej, z druhej strany. Ešte som čak Norris? No. Beriem si brokovnicu, tu prdeli. Ako? Áno, Som aspoň raz musel trafiť, aspoň raz. Hrám granát. Ups, ja som vyhodil zbraň. Fú, s týmto? On ma dá týmto, čo? To ne. A ja som z HP. Tak, ale to dala cez 5 ceste, nie? Pravdu ti poviem. Čakaj, ja ti hovorím. Ma vidí skôr jak aj jeho. Pravda. Toto chcem túto zbraň. Fako. Ty vole, súsadko si zobral. No. Kde je? Počkaj, kľud. Wow, no zoom. No zoom. Ja ti dám no zoom, počkaj. Ako si bol na teba devinou. Ja dám no zoom. Nedaj to, no zoom. Nedaj. Bez problému. Ale obec, na to byte. Keby hente nezavádzal, že? Ja som to povedal.
Tak ale hack ten Magor. Je tu Faldo. Si trúfa, debil. Ježiš. Na sere! Zap ho. Jak? Nevím. Vykuchaj ho. Áno, zás, debil. Chce dať nouzum. Nedáš. Dám. Nedáš. Dám. Nedáš. Musím sa snažiť. Nedáš. Si ty? Hej, som ja. Ja ti dám nouzum. Kľud. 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 Nebudem nadávať, nemôžem, nechom sám. Čupky. Tak zostaj, to ide. To ti... Oližalo ti tú kuklu drobnutú. Ne, ten náboj ti šiel okolo kukly. 4. Hej! Amo mám. Bastard. Dobrá som tu zbraň. Ja mu dám nouzum. To si píš, že si dva. Ja mu dám nouzum. Hej, počkaj, dám zbraň. Wow! Hell yeah. 100 HP. Podľať sa mi skáčeš. Zase si pre ja len vidím, jak tam skáče. Debil. Oooo, nepríjemná heda. Ja dám nouzum. Ja to dám. No. Ale áno. Nouzum. Zoom. Ja to dám. Dáme pečo, keby to bolo ticho. A tak by ti nepomohlo. Áno, lebo tieto náboje letajú, jak sa im zachce. Poďte to riti všetci. Obidvaja, no. Trúfal si do videu hral. Si trúfal, moc. Ja som ťa trafil nouzum! Hej, trafil. Ale za ťa zabijem, počkaj. Však počkaj. Dáme si Ava a to už skončíš. Piče. Trafil som ťa! No a čo, ja som ťa zabil. Ale ty si zoomoval. No a čo? To je nie ono. Tak sa to robí. To byť naučil. Ja, tak to jeden. Kde je? Momentu. Ty vole, kde si? Skoro som ho dal! No zoom. Áno. A tak by sa nedal na prvú ranu. Však to je ten problém. Preto chcem na EPčko. Lebo ten, keď prebije túto debilinu. Idete aj bacha zozadu. Kde si je? Debil! Golenie zozadu. Ser ma. Aj dobre, ja to dám. Raz to dám. Po veľkým. Jo, ne! On to dal čiko. Ja som vedal na dve rany. Koľko raz musím dať to šuplnou dugou? A tak do hlavy dve. Po hlavi dve? Hej. Ja aj počkaj, vlastne. Ja že... Ja to tam náhaj na zozadu. Ja že to je ono, ja som terorista. Trafil som ho tiež, kúkaj. Ale na mňa. Hore mrdám na to, lebo to sa nedá. Som vedavý, čím vyjde. Time to kill. Pomalé dáme PAKčko. No hej, ten zozadu mu bodol, ja sa to môžem? Budú ja. Pozad ma dal. Čurák zozadu ma dáva. To ne. Bolo. Čo? S čím to bolo? Takým pulsátkom. Nebolo nouzum. Ne, zoom. Na šťastie. Som sa nasral, že by som mal zoomovať. Čím? PAKčkom? Áno. Bacha, dozadu, OMG. Bože. Ja naboje. 5 minút, dobre, takže do 5 minút to musíme dať. Fakt, ani som nestihol. Zazoomovať. Debil. Ježiš. Ja mám rád toho trúfadína. No ty dovolí. Čo si zoberiem? Toto je najlepšia zbraň. Tak ne. Čo si zobral? To je Glock. Ideš.
Tak si berem. Hej, došiel niekto. Maslo. Maslo je pri mne. Ste prdeli, ja mám za sebou maslo. To si píš. Maslo, Nie, to je perla. Proti perle nemať tu a ten Magor zabil perlu. To je maslo. Je perla. Už tam není. Magor. Vysral sa. Je v Spektátoroch. V Spektátoroch je? Ne. Že ste je. Perla je terorista, nejedzte perlu. Ja mám 3 HPčka, ja nikam nejdem, ja tu stojím. Perla, high five. Neviete to hrať ste vámi. No neviem, má skoro 17 toto. Lebo som nauzumoval. Na piče. Tak teraz si nauzumoval? Áno. Berem toto. Pom, pom, pom! Môžeš som si? Ty schoval. Ježiš. To nejsi ty. Hej, insert plus OLS. To nejsi ty. Ja som nedal hodiť. Ja som insert, no. Ticho, všetci Jaké zdávajú. píš? Insert, backspace, Ctrl, enter. Toto je hneď tam hop! Ja sa na to vyserám. Ja mi 10 HP. Ja musím nabíjať akurát. Fuck you! Koľko máš HP? 48 ešte. Ja som nabíjal práve. Som to vypočítal, som počul, ak som nabíjal. Počujeme aj nižšie to. Áno. Tu robíš nelieta náhodou? Čo to? Víš náhodou nelieta? Áno. Vôba ma pýta, začne Je to tak lieta. Proste, ty kokos, to tam najeba mi. Kukovaný pri tom Magorovi, že? Kde je ten kamarát? Ty lietáš? Ja nelietam, on lieta. On Ty si lieta. lietal. On lieta. Ty si lietal. On lietal. Ty si lietal. On lietal. Rubos, ty si bol vo vzduchu. Ne, on lietal. Nie. Je to na videu. Videl som to, no, ja som to videl, to je Ale je dôležité. to na videu, ja som videl, jak on lietal. Ne. Trufando. Íno. Neurážaj ho, má 10 HP. Koľko ich ešte žije? Effie Simpson. Ja Simpson. Čiže nehráme to tak mani, lebo ja by som to rozbil ten stav. Počkaj, nemám zbraň! Fuck you. Rešne z barunku. Nemáš náhodou ani poňatie, že koľko náhodou nahrávame? Dosť. Tak bude koniec kola potom. OK. Dobre, takže ja sa s vami lúčim z tohto videa. Holovou channel bude v popisku videa. Ak budete zaujímať sa o videá, čo sa týka amnézie a strašidelných hier, jak sa Holo väčšinou posiera vždycky, tak mu dajte odber, po prípade lajky na videá. Občas je Robot Unicorn na také odlučné. Dobre, samozrejme. OK, díky za pozornosť a čus. A počutia.